Neoddeliteľnou súčasťou leta sú letné tábory jeden denný. Chcú zorganizovať aj šokery. Viac už Zuzana Hrušková. Termínovo sme sa rozhodli usporiadať tieto tábory posledný júlový týždeň a potom prípadne podľa záujmu aj počas augusta. Tábor nebude tematicky zameraný, aj preto je vhodný pre všetky deti. Budeme mať pripravené rôzne aktivity, predovšetkým outdoorového typu, ako je workoutové ihrisko, volejbal plážový, rôzna turistika nenáročná a v prípade nepriaznivého počasia máme veľa možností aj vnútri. Je tu lezecká stena, pingpongový stôl, stolný futbal a množstvo netradičných aktivít. Letný tábor bude mať dennú formu a potrvá od pondelka do piatku. Zuzana Hrušková a Juraj Makový sa budú deťom venovať od 8. do 17. hodiny. Viac informácií získate na telefónnom čísle uvedenom v titulku. Šok oficiálne otvoril svoje brány 8. februára a športovísk v jeho priestoroch neustále pribúda. Podarilo sa nám hneď na jar urobiť workout posilovňu. Táto posilovňa slúži už dennodenne verejnosti, je úplne zadarmo a teda vstup je voľný. Chceme ho ešte aj dorobiť, hlavne oplotenie, aby vo večerných hodinách nikto toto športovisko nejak nezneužíval. Pred dokončením je aj beach volejbalové ihrisko, ktoré už teraz využíva komunita bánovských volejbalistov. V rámci tohto areálu ešte vystávame takú trávnatú plochu, kde budeme môcť hrať volejbal a aj napríklad badminton. A hneď zase po večeroch môžu tam byť teda letné kina a premietať sa rôzne zaujímavé filmy. Hlavne sa chceme venovať rôznym dokumentom a multikultúrnym filmom. Takže takto bude vyzerať už možno o chvíľu tento areál. Športovo-herný a outdoorový klub sa rozvíja. Treba už len veriť, že športoviská budú využívané a nie zneužívané.